No, rozprávaj ešte. Dobrý deň, povedz. Dobrý deň. Teraz pozeráte rozprávku o červenej čiapočke. Ja sa volám Mária Maja. a zaspievam vám pesničku. Jusičku. No spievaj teraz. Nebiam len. Kuštičku. Ten Áno, to bola pesnička od Márii. Ďakujeme za hudobný doprovod. No, teraz spievaj. Áno, to je naša Britney Spears a pokračujte, prosím. Áno, teraz meníme štýl hudby. Teraz spievaj. Áno, teraz ste počuli repera 50 Cent. Spievaj. Ešte. Ďakujeme Márii a hudobnému doprovodu. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.